Vitajte, v tomto videu si predstavíme súťažnú kategóriu Junior Web v súťažnej konferencii Junior Internet. V súťažnej kategórii Junior Web môžete prihlasovať webové stránky do dvoch podkategórií. Prvou sú mladší žiaci, teda základoškoláci, a potom starší žiaci, žiaci stredných škôl alebo gymnázií. Prihlásiť web môže hoci kto, aj dievča, aj chlapec, buď jednotlivci, alebo aj tím maximálne troch autorov. Ukážeme si pár príkladov webových stránok, ktoré môžete prihlásiť. Môžete sa inšpirovať alebo si vymyslieť nejakú vlastnú. Prihlásiť môžete komerčný web, respektíve e-shop, tento predáva napríklad ponožky, je tam nejaký objednávkový systém, katalóg, takže aj takéto môžete prihlásiť. Potom je to už konkrétne zadanie pre nejakú súkromnú firmu, ktoré napríklad rieši dochádzku zamestnancov, nejaký objednávkový systém, prípadne kalendár. Tu máme príklad súkromného webu nejakej reklamnej agentúry, naozaj pekná grafika. Tu máme web nejakej organizácie, napríklad farnosti, ktorá sa prezentuje takýmto spôsobom na webe, čiže aj vy si môžete vybrať, ak by ste niekomu takýto web vytvorili, môžete ho prihlásiť do tejto kategórie. Tu máme web pre mesto Levoča, je to web, ktorý prezentuje hotely, múzea, reštaurácie, pamiatky, čiže slúži buď obyvateľom, prípadne turistom. Môžu tam byť naozaj nejaké zaujímavé miesto zviditeľnené, čiže je to na vás, čo by ste chceli ukázať, priniesť. Tu máme web pre nejakú športovú organizáciu, môže evidovať a zaznamenávať zápasy medzi jednotlivými klubmi, takisto môžete vytvoriť web nejakému športovému zväzu, napríklad môžu tam byť zviditeľnení aj hráči, prípadne výsledky zo zápasov. Tu máme web, ktorý je na evidenciu filmov, je to taký katalóg, kde môžu používatelia filmy hodnotiť, dávať im komentáre, prípadne vyhľadávať. Tu máme web školy, ten môžete tiež prihlásiť, ak ste taký vytvorili, prípadne web svojej triedy a podobne. Tu máme web, ktorý učí programovať, môžete si tu vyskúšať nejaké príkazy v príkazovom riadku, takže môžu to byť aj takéto projekty. Tu máme web únie, čiže znova nejakej organizácie, ktorá sa takto prezentuje na webe. Vidíme tam aj funkcie, že sa tam dá nakupovať, takže je už na vás, čo všetko tam zakomponujete. Máme tu aj web hostingovej spoločnosti, alebo teda súťažiaceho, ktorý ponúka hosting. Tu je príklad hry, ktorá funguje v prehliadači, to znamená, používateľ si môže jednoducho zahrať hru. Príklad webu filmového štúdia, ktoré sa prezentuje takto na internete. Môže tam mať zverejnené aj nejaké ukážky filmov, prípadne prelink na sociálne siete. Tu je web alebo redakčný systém CMS, ktorý vytvorili súťažiaci, takže tiež môžu takýto produkt prihlásiť do kategórie. Príklad webu, ktorý eviduje nejaké produkty, pomáha vyhľadávať ich cenu, teda sú to konkrétne drony, ktoré si môžete vyhľadávať a porovnávať. Potom je tu služba pre zverejnenie faktúr alebo zmluv, ktorú si môžu ľudia objednať, čiže to už je taký ziskovejší projekt. Tu máme príklad webu, ktorý využíva aj mapový podklad. Máme tu nejaké reštaurácie, gastronomické zariadenia, ktoré môžu aj ľudia pridávať, môžu hodnotiť, môže sa v nich filtrovať, prípadne zoraďovať podľa kategórií. Tu je web skautskej organizácie, ktorá sa takto prezentuje na webe, takže môžete prihlásiť naozaj široké spektrum prác a tisícky ďalších.
je na vás, či bude súkromný tento web, alebo bude vytvorený napríklad na nejaké zadanie pre nejakú súkromnú firmu alebo organizáciu. Prihlásiť web môžete na stránke juniorinternet.sk.